Tak ako každý rok, tak aj tento rok prichádzame počas letných prázdnin v sezónnom priestore so sezónou späť do školy. V tomto priestore ponúkame zákazníkom pestrý výber školských potrieb a papierníctva. Našou snahou je byť prvou voľbou pre zákazníkov pri nákupe školských potrieb. Sezónny priestor je prehľadne usporiadaný a zohľadňuje požiadavky zákazníka. Sortiment je vystavený podľa jednotlivých kolekcií tak, aby mal zákazník k dispozícii ucelenú ponuku na jednom mieste. V celom sezónnom priestore sú umiestnené atraktívne farebné POS materiály so zábavnými sloganmi. Na všetkých veľkých hypermarketoch bude každý deň od 12. augusta do 12. septembra k dispozícii jeden skúsený asistent predaja, ktorý zákazníkom ochotne pomôže, poradí a nasmeruje ich k tomu, čo hľadajú. Spoznáte ho podľa žltého trička. Tento rok sa nám podarilo rozšíriť sortiment o množstvo noviniek, najmä produktov s licenčnými značkami, ako napríklad Monster High, Shaun the Sheep, Transformer a Mickey Mouse. Pri tvorbe sortimentu do sezóny späť do školy sme mysleli na všetky vekové kategórie, od tých najmenších až po vysokoškolákov a nezabudli sme ani na zákazníkov, ktorí nakupujú vybavenie do kancelárií. Pre deti v predškolskom veku máme v ponuke vzdelávacie, kreatívne hračky, potreby na kreslenie a modelovanie, ale aj detské knihy a omalovanky. Prváčikom môžu u nás rodičia kúpiť kompletnú výbavu a všetky veci potrebné na nástup do školy. Pre školákov ponúkame všetko od anatomicky tvarovaných školských tašiek, vrecúšok na prezúvky, cez písacie potreby, až po boxy na desiatu a fľaše na pitie. To všetko v značkách, ktoré majú deti radi. Pre tých starších a pre študentov máme slovníky, značkové batohy, notebooky, tlačiarne, tablety, príslušenstvo pre mobilné telefóny a v neposlednom rade aj školské a písacie potreby. Popri učení netreba zabúdať ani na zábavu a šport vo voľnom čase. Preto sme sa rozhodli predĺžiť vernostný program Pelé až do polovice septembra. Ešte stále máte dosť času na zbieranie známok. Vytvorili sme pre nich svet papierníctva, inšpirujúce prostredie, kde ponúkame skvelý inovovaný sortiment aj vďaka viacerým dodávateľským stojanom. Pre zákazníkov máme pripravené viaceré akčné ponuky v letákoch. Okrem toho bude vydaný aj katalóg späť do školy, ktorý bude obsahovať nielen akcie na jednotlivé produkty, ale aj recepty od Myšky Králikovej na hravú prípravu zdravých raňajok a desiaty. Počas trvania sezóny späť do školy bude v predaji na DVD rozprávka Rio 2, ktorú si môžu zákazníci zakúpiť exkluzívne len v sieti Tesco. Spojili sme zábavné s užitočným a vnútri DVD nájdete kupón s 10% zľavou na školské potreby a papierníctvo, ktorý môžete využiť až do 16. septembra. Úspech celej sezóny späť do školy závisí aj od vás a vašej podpory. Ako asistent predaja viem poradiť a nasmerovať zákazníka pri jeho nákupe.